Vítam vás pri druhom dieli nášho rodinného videa do nášho rodinného YouTube, kde účinkujem so svojou dcerkou Sárinkou a svojou dcerkou Paulinkou a našou mačičkou Wilsonom. Sárinka, čo nám k tomu chceš povedať? Ja vám chcem povedať, že bola babka niekedy naštvaná, že sme to nedobre robili. Čo ste nedobre robili? Že sme neposlúchali. Tak to je veľmi, veľmi zlé, keď ste neposlúchali, pretože zajtra vás chcela babka zobrať aj s Tamarkou k sebe. A teraz určite si to len rozmyslí, že či vás zobere, alebo nie. Paulinka, ty si poslúchala? Áno. A ľúbiš maminku? Aj tatinka? Aj Sárinku? Aj Wilsonka? Dobre. A ešte tu máme Wilsonka. Ľúbiš nás? Áno, ľúbim. Takže tak. Ahojte v treťom dieli. Ahojte, vidíme sa Trelom, a Paulinka.